V nasledujúcej video ukážke si povieme, čo to je router, na čo takýto router slúži v rámci počítačových sietí a ako takýto router musíme nastaviť, aby nám vedel prenášať informácie. Ako prvé si musíme vytvoriť dve lokálne siete. Medzi týmito dvomi lokálnymi sieťami bude prebiehať komunikácia. Prvú lokálnu sieť aj druhú lokálnu sieť zostavíme z koncových zariadení, konkrétne v tejto simulácii počítačov a stredového zariadenia switchu. Typ switchu je použitý 2950 24 portový. Prepojíme potom následne switch s routerom tak, že do switchu môžeme zapojiť kábel do ľubovoľného portu a z prvej lokálnej sieti pripojíme kábel do rozhrania číslo 00. Z druhej lokálnej siete pripojíme kábel do rozhrania 01. Keď máme takto prepojené zariadenia, prejdeme na ponuku routera. Ako prvé budeme musieť jednotlivé rozhrania routeru otvoriť. Prejdeme do ponuky konfigurácie a tam do rozhrania Fast Ethernet 00. Tuto označíme ON, čo znamená, že toto prepojenie fyzicky otvoríme. Rovná sa to príkazu No Shutdown. Prejdeme do rozhrania 01 a podobne otvoríme ďalšie rozhranie, teda druhé rozhranie počítačovej siete číslo 2. Potom, ako máme tieto porty zapnuté, musíme ešte nastaviť jednotlivé IP adresy daných rozhraní. Otvoríme si teda znovu ponuku routera a prejdeme do rozhrania číslo 00. Toto rozhranie prislúcha lokálnej sieti číslo 1. Lokálna sieť číslo 1 má určenú sieťovú časť IP adresy v nasledujúcom tvare. Pri rozhraní na routeri obyčajne udávame hostovskú časť IP adresy ako 1. Táto IP adresa je triedy C, čo nám indikuje subnetová maska. Postupujeme podobne aj pri rozhraní číslo 2, teda Fast Ethernet 01. Toto prislúcha druhej lokálnej sieti a táto IP adresa bude mať sieťovú časť odlišnú od našej prvej lokálnej siete, čo znamená, bude vyzerať nejak takto. Keďže toto rozhranie je v princípe stále prvkom druhej lokálnej siete v tomto prípade. Môžeme vidieť, že táto IP adresa bude triedy C, teda nastavujeme subnetovú masku. Potom, ako sme si nastavili jednotlivé rozhrania na našom routeri, musíme ešte nastaviť IP adresy na počítačoch, aby vedeli v rámci siete komunikovať. Klikneme na počítač číslo 2, prejdeme do ponuky pracovnej plochy a prejdeme do IP konfigurácie. Tam si nastavíme IP adresu v tvare. A nastavíme subnetovú masku na triedu C. Ďalej ešte nastavíme vstupnú bránu, teda IP adresu rozhrania, ktoré sme teraz nastavili a prirodzene bude mať rovnakú sieťovú časť IP adresy. Podobnou logikou sa riadíme aj pri druhej sieti a ďalšom počítači, ktorý už sa nachádza na druhej lokálnej sieti. Akurát s tým rozdielom, že sieťová časť IP adresy už bude odlišná, keďže sa jedná o inú sieť. Taktiež nastavíme subnetovú masku, aby počítače vedeli rozoznať, ktorá časť je sieťová, ktorá časť patrí hosťom. A nastavíme si IP adresu vstupného rozhrania. Vďaka týmto nastaveniam dokážu teraz počítače komunikovať nielen v rámci ich lokálnej sieti, potom ako sme ich nastavili IP adresu, ale dokážu komunikovať už aj s počítačmi na inej lokálnej sieti.